nemôžem spať, pozerám na ňu. Mrazí ma chlad na 1000 kúskov. Zmenil sa svet, tá noc je tmavá, sladká jak med. Ona je taká, no to. Ona je taká, no to. Z kávy je voda, z noci je deň, padáme znova do svojich hier v šialenom zmetku. Rúti sa vlak, nemôžeš chvíľu